Ne na kameru, vole, to klidně na mě. Máme zbytek baterky, potom to zbalíme, vole, jeden. Kolik je zbytek točím, baterky? Nevím, bliká červený, takže jako... Bliká červený, tak potom povedz, keď skončí, dobré? No to, jako ten furťák se vypne dost. Tak. No však to, tak mi to povieš potom, aby som prostě tu nemal čo iný zbytek. Let's go. Ja si to asi aj tak dovolím asi zobrať od začiatku, pretože proste ten flow by mohol proste byť lepší. Možno si hovoríte, prečo sme sa rozhodli natočiť najnudnejšie video na univerzite. Celkovo pre mňa je to vlastne najnudnejšie video v celom vesmíre. Ono vlastne nebude až tak nudné pre vás, ale je nudné hlavne pre mňa, pretože sme tu 8 hodín a snažíme sa natočiť vtipné video na téma voľby. A ešte nie len obyčajné voľby, ako Karel ukázal, že môže mať vtipnú kampaň alebo zábavnú kampaň, ale my sa snažíme natočiť video na voľby do akademického senátu. To nikoho nezaujíma. Nikto nedošiel na vysokú školu riešiť svojho senátora. On dojde na vysokú školu a zvolím si dobrých zástupcov. To není to, čo jak to funguje. Funguje to úplne inak. Na vysokú školu idete kvôli tomu, že sa chcete niečo naučiť, chcete niečo dokázať, chcete mať lepšiu prácu. Možno vaši rodičia chcú, aby ste mali diplom. Každý má proste inú motiváciu. To, čo je ale dôležité, je, že voľby sú a sú tento týždeň. A je na vás, aby ste prišli a volili správnych ľudí. Možno si teraz hovoríte, kto sú tí správni ľudia. No, to jak to mám vedieť? Ja o tých ľuďoch neviem vôbec nič. To, čo je dôležité, je, ako sa zachovajú, keď bude niečo dôležité na riešenie. A to je to, čo by ste od tých kandidátov mali vidieť alebo nejak očakávať. Hromada ľudí ide do senátu s tým, že vôbec nevie, čo tam bude robiť, alebo proste chcú len peniaze. Áno, proste v senáte dostávate peniaze. Za 3 roky mandátu proste dostanete zhruba 50 tisíc. Je to fajn, ja som tu bol len 2 roky a môžem vám povedať, že tie peniaze mi vôbec nevadili. Čo je dôležité pre vás, pokiaľ sa teraz trošku ukloním a poviem niečo možno rozumné, je, že si musíte voliť ľudí, ktorí actually niečo robili, možno aj keď neboli v senáte. Sú v nejakých organizáciách, ako napríklad ja. Alebo robia niečo proste dobré pre vás. Spravili niečo. Do senátu sa hlási kopa prvákov, ktorí nevedia nič proste. Sú tu random a možno som to spravila ja, teda určite som to spravila ja, ale nezvolili ma. Je to v pohode. Sú tu ale ľudia, ktorí naozaj sú na tých kandidátkach a dnešne, bez toho, aby boli v senáte, aby mali hociaké výhody senátora, pomáhali študentom a teraz sú na kandidátkach, môžete ich zvoliť. Dostávam sa do fázy, kedy ako je veľce ťažké povedať nejakú zmysluplnú vec, ale ja už proste len chcem iba veľce jednoduchú vec, aby ste sa nevykašľali na tie voľby a išli voliť. A keď idete voliť niekoho, kto nebude z mojich favoritov, OK, je to v pohode. Musíte vedieť, že to je v pohode týpek, ale to, že je v pohode, neznamená, že vám kúpil pivo. Hej. Záleží na tom, že proste ten človek ako má nejakú tendenciu riešiť problémy, keď sú. Hej. A je, to je zhruba asi, čo som chcel povedať. A ako dúfam, že pôjdete voliť. Už som unavený. Nebudem sa viacej rozkecávať, viacej informácií nájdete na čo. Mali by ste vedieť dopredu, že sme tu už 8 hodín a zatiaľ jediné, čo máme, je nič. Vyprodukovať video na téma voľby do akademického senátu je proste najväčšie peklo, čo môže dostať marketák na stoli. Ja som bol ešte pred 8 hodinami originál namalovaný a snažili sme sa proste vytvoriť nejaký spektakulárny zážitok, ktorý dokáže donútiť ľudí to, aby niečo spravili. Aby išli spraviť tú najnudnejšiu, úplne najnudnejšiu vec, ktorú môže študent za svoj vysokoškolský život spraviť. Je to asi 50 tisíc. Fakt by ste si mohli rozmyslieť, že koho si sem posadíte za tie prachy. Jo, ako teraz si hovoríte, ja by som chcel byť v senáte, ja chcem 50 tisíc, už je neskoro. Mali ste dávať trochu pozor, sledovať weby vašich fakult a celkovo web univerzity a vedeli by ste, že ste voľby, ale to vás absolútne nezaujíma, takže jedinú vec, ktorú teraz môžete spraviť, je ich zvoliť niekoho, kto dáva zmysel. Je tu nejakého, ako niečoho dobrého, tu mám proste veľce kvalitného Jacka Danielsa, ktorého ako sa ukázalo, je veľce ťažké naplniť niečím iným ako Jackom Danielsom. A dali sme si tam výborný čaj proste. Zdá sa vám, že to je proste off topic, je to off topic. Už ani neviem, čo som sa snažil povedať. Á, že máte ísť voliť. Kam ísť ďalej? Proste začínam byť naozaj unavený, trošku smutný a vy si možno hovoríte, že prečo to video pozerám ďalej? Neviem, prečo ho pozeráte ďalej. Prečo sa nejdete pozerať nejaké mačky? Alebo ja neviem. Alebo porno. Alebo gay porno. Ja neviem, čo máte radi. Proste choďte na internet, pozrite si niečo iné, ale pozeráte toto video. Proste jediné, čo chcem od vás teraz, pokiaľ ste sa dostali až sem, čo proste dosť pochybujem, pretože proste ja by som to už dávno vypol a pozrel by som si jednu z tých troch vecí a nebolo by to gay porno pravdepodobne. Tak proste chcem, aby ste spravili fakt iba jednu vec. Pozrite sa na ten web, doporučil som tam troch kandidátov, ja som človek, ktorý odchádza po 2 rokoch zo senátu a verím tomu, že som jeden z tých, ktorí tu nesedeli na zadku, spravil som niečo pre túto školu a ľudia, ktorých si zvolíte, budú mať možnosť niečo spraviť. Cool. Potom, ak odtiaľto odídem a odídeme proste veľce ako slabé slovo, ako ktoré by popisovalo spôsob môjho odchodu odtiaľto, pretože ten odchod bude veľce
velice, velice velký a velice prostě bude zachovávat, zanechá to tu impact prostě.